Je to dáma? Je to dáma. Jak si to vedel ty? Je účastníčkou zábavného priemyslu? Je. Je to herečka? Pretože si tam zahrá. Ja sa chcem spýtať, či sa my poznáme a či náhodou som na vašich hodinách nesedával pomerne málo sústredený. Predtým, ako ťa vyhodili, aj? Predtým. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.